Čaute ľudia, je tu zase Chajna a dneska hráme 1v1 spolu s mojím kamarátom Matúšom. Dobre. No, 1v1 hráme, takže ideme na to. No poď sa striedať, kámo. Ty si ľahký protivník. Si tu pekne postavil. Áno, toto je reset, takže všetko môžem zničiť. Hej, kde si? Hej? Au, nie, sakra. Ty. Au. Sakra. Sakra, to sa nedá. Dobre. Keď je taký, ja to berem tiež. Keď je taký, ja to berem tiež. Abo nie, to je blúd. Sakra, to sa nedá. To je ťažké. To sa nedá, keď má furt RPG. Nie, ja mám zlú zbraň. Kamo, jakú mám zbraň? Mne neukazuje. No, dobre. Au. Sakra. No, dobre. Nie. Ty jeden. Kamo. A počkaj, mier. Hovorím mier, inak ťa zabijem. Jak chceš. Jak chceš, kamo, jak chceš. Kde si? Ty ten slabý útok používaš. Ktorý ma dokáže zabiť, ale málo kedy. Málo kedy ma dokáže zabiť. Ale mier je. Mier zatiaľ. Počkaj. Máme 10 minút. Áno. Že Áno. kedy bude mier. Áno. Takže môžeme si tu stávať, pripravovať sa a o 10 minút bude zase boj. Takže my sme už začali stavať a ja teraz zapínam stopky, takže ideme na to. No, rýchlo. Poviem vám tajomstvo, nepovedal som Matúšovi, môjmu kamarátovi, že dá sa ísť aj na iné ostrovy. Rozbijem most, aby tu nemohol ísť. Z RPG. Áno. To si skoro ti zakrieš. Prepač. No. Môžeš ísť aj na druhý ostrov, nemusíš tam, kde som ja. Zoberiem toto snajperku. No. Alebo 10 minút je dlhá doba, tak dáme 5. Dobre, ok. No. Ja už som sa tu vystával trochu, lebo chcem ísť na túto horu. Takže ideme. Tu sa ešte dá stavať, ale ďalej nie. No, takže... Počkaj, čo ty robíš? Čo robíš? Nie. Bondol! Čo si urobil? Hej, nie na mňa. Radšej znič most a vodačo, lebo... Kámo. Prosím, na mňa to bude hrozné. Nie! Pomoc.
No. Vieš vôbec mieriť? Tak. No. Ja som trochu most upravil a vidíte, som tu trochu zväčšil a... Čo urobil? Kamo, ty si zničil most? Áno. Nie. To som ako stihol. No, dobre, čas vypršal. Ty sa... No, vypršal čas, tak ideme sa striedať, takže ideme na to. Ja ťa vidím. Netrafne. Ale ja teba, hej. No, keby ste vedeli, tak ja som ten v horným políčku. Zase to ten dole. Aj. V tým dolným políčku zle vidíte, lebo trochu sa mi pokazila kamera, takže je to tak. Ale na mňa vidíte dobre, takže aspoň toto. A nie. Čo? So mnou sa to buglo. Sakra. Rýchlo. Vieš čo? Aha. Čo robíš? Aha. Dole. A sakra, som musel otočiť zbraňu. Kde si? A. Kde si? A. Ty. Kde si? Ty bol... Áno. Au. Dobre, rýchlo ku zbraňom. Dobre, ja idem. Dobre, však tu sme nesmeriteľní. Takže. Vyberiem si... nejakú... dobrú zbraň. Nejdem. No. Rýchlo. Áno, díky. Nie. A sakra. Ja som spadol. Prečo som spadol? Nie, kamo, nie. Kamo, utekaj. Kamo, ideme. Poď. Áno, nič ten most. Áno. Dobre. Au, nie, kamo, ty ma strieľaš až stavať. Hej. No, ty máš snajperku tiež. Kamo, ja mám na väčšiu vzdialenosť snajperku. Ha. Áno. Ty kde si? No, bum. No. A ja sa vidím. Sakra, ty ma vidíš, hej? Aj teba, mimochodom. Au.
To jak prešlo? Prosím. Nie. Trochu tu. Áno. Áno. Snajperka. A ideme zase snajpovať. Si nevidie tu. Áno! Ja headshot. Normálne headshot. Nie! No. No co? Kde si? Aha. Papa bije. No, namierim si Gdzie to. to szli? Słabe. Nie. Nie? Som zistil na taktiku. Nie. Keď si to namieríte, vypnete to a dáte RPG, presne tam to bude. Snajpa. Áno. Áno. Au. Prečo si za kameňom? Ale vieš čo? Nie, za tebou nejdem, za tebou nejdem. Ale ja idę za tebą. Nejdeš. Hej? Nejdeš. Som povedal, nejdeš. Do rycy. Nie! Jessie. Aha, kde si ty? Nech ťa vidím iba. Sakra. Ty. Bobek. Dobre, teraz je to finál. Kto koho zabije, ten vyhral. Dobre. Ja to risknem a idem za tebou. Áno. Au, nie, RPG. Prečo používaš RPG, sakra? RPG. Sakra, poď. Dám to. Musím povedať, kde si. Aha. Nie. Ty si ma zabil. Nie. No. To by pre dnešné video bolo všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Zatiaľ čau.